Literárno-dramatické centrum Slovenského rozhlasu uvádza hru Mojmíra Grola Prípad Temistokles. Dej sa odohráva v starom Grécku a Perzii okolo roku 480 pred naším letopočtom. Dve peťky, jedna šestka. Temistokles. Šťastie sa obrátilo, už ani nemusíš hádzať. Pochybujem, že by si hodil viac. Nekúvikaj, Sikinos, a podaj mi kocky. Ukáž. A čo povieš teraz, Sikinos? Tri šestky. Pridiovi Afroditin hod. Temistokles, pri tebe tuším stoja všetci bohovia. Aj spoliehať sa na bohov, Sikinos, je smiešné. Kto chce v živote vyhrávať, ten musí osud zobrať do vlastných rúk. Temistokles, s takýmito rečami medzi Aténčanmi veľa priateľov mať nebudeš. A ty si myslíš, že sa o to usilujem? Neviem, či sa usiluješ, ale by si sa mal. Ak chceš, pravda, u občanov Aténu spieť s návrhom, ktorý si včera podal na sneme. Drahý Sikinos, s občanmi Atén je to tak. Dajú ti za pravdu, ak tvojim návrhom niečo získajú. Lenže tvojim návrhom nezískajú nič. Práve naopak, stratia. Aristeides navrhuje rozdať celý víno štátnych baní na striebro medzi občanov. Vychádza to na 10 drachiem pre každého. Ty navrhuješ... Nerozdať. No vidíš, čí návrh je pre nich lepší? Prirodzene môj. Pretože ja navrhujem cestu, na konci ktorej získajú všetci viac. Silné loďstvo, ktoré sa za to striebro postaví. Rozvinutie námorného obchodu. Prúd tovarov do Atén. Si naivný, Temistokles. Pri rozhodovaní na sneme bude Aténčanom bližší vrabec, ktorý ponúka Aristeides v podobe pár drachiem v hrsti ako holub na streche, ktorého sľubuješ ty. Všetci budú za Aristeidov návrh. Všetci nie. Stavitelia lodí ma podporia. Tých je zopár. A tesári, kováči, debnári dostanú prácu. A všetci obchodníci. Zabúdaš na vidiečanov. Tých je väčšina. Tí radšej uvidia drachmu na dlani ako lode v prístave, ktoré pre nich znamenajú len lacnejšie víno a obilie zo zámoria. Všetci budú hlasovať za Aristeida. Veľmi by som sa čudoval, keby tak urobili. Ale chod. Nepoznáš logiku myslenia našich roľníkov. Práve naopak, Sikinos. Poznám ju a počítam s ňou. A tá logika vraví, že návrh nečestného človeka nemôže byť pre občanov výhodný. O čom to vravíš, Temistokles? Aristeides má povesť spravodlivého, dôveryhodného muža. Ešte nik nespochybnil jeho čestnosť. V tom máš pravdu. Ešte to nik neurobil. Ale urobí. Nepoznám takého muža, čo by si trúfol. A ja poznám. Nevrav. Ktože to podľa teba bude? Budeš to ty. Ja? Žartuješ? Nie, Sikinos, nežartujem. Ako ani tvoja žena nebude s tebou žartovať, keď jej povieš, koľko si dnes prehral a koľko si mi ešte dlžný. Ale veď si mi sľúbil, že mi počkáš. Sľúbil som. A svoj sľub aj splním. Počkám ti. Ale iba do zajtra. Do začiatku snemu. Ak na ňom nevystúpiš a nevyriekneš ešte pred hlasovaním pochybnosti o čestnosti Aristeida, o ktorom si už aj vrabce čvirikajú, že zobral úplatok od nájomcu baní, aby sa nerobila kontrola výnosov, uplatním svoj nárok na tvoj majetok a možno ťa aj predám do otroctva. Aristeides sa bude brániť. Ľahko dokáže, že... Nebude sa brániť. Je to naivný človek. Tak ako všetci čestní ľudia sa bude domnievať, že ho samotná dobrá povesť ochráni. Sám bude nástojiť, aby sa hlasovalo o dôvere k nemu. Ja neviem. Budem mať výčitky svedomia. Tu je malý flajster na tvoje svedomie. A že nepovedz, že dnes si mal šťastie. Napokon ani jej klamať nebudeš.
Lebo odteraz, keď budeš hrať so mnou, Ides, prišiel si sa rozlúčiť? S tebou nie, Temistokles. S tebou nie. Lúčim sa s Aténami. A prečo si zatrpknutý, Aristeides? Bola to vôľa ľudu? Bola to pasca. Nepochybne tvoja pasca. Hlasovanie o dôvere k vlastnej osobe si s nemu navrhol ty sám, Aristeides. Áno, bol som taký naivný. Až neskôr som pochopil, že Sikinos hrá s tebou. Bolo to v prospech Atén. Predovšetkým to bolo v tvoj prospech, Temistokles. Môj? Ale choď. Len sa pozri na ten čulý stavebný ruch v dokoch. Atény dostávajú mohutnú flotilu. Na ktorej ty chceš byť nautarchom, námorným stratégom. Z vlastných prostriedkov by si nepostavil jedinú loď, ale zo spoločného? Všetka česť, Aristeides. Prekúkol si ma. Žiaľ neskoro. Až po tom, čo ma aténsky snem ostrakizoval. Vyhostili ma z mesta, trestajúc za prečin, z ktorého ma obvinil tvoj kumpán. Prepáč, ale ako inak som sa ťa mal zbaviť. Na 10 rokov. Nebuď z toho smutný, Aristeides. Keď sa vrátiš, Atény už ani nespoznáš. Toto loďstvo, čo sa tu teraz stavia, zabezpečí pre Aténčanov prílev bohatstva a prosperitu. Budeš sa čudovať, ako bude naše mesto o 10 rokov vyzerať. A možno len zaplačem nad jeho ruinami a tvojím hrobom, Temistokles. Ja som nenavrhoval rozdať občanom po 10 drachiem z rozmaru. Každý Aténčan si mal za ne obstarať zbraň a vojenský výstroj. Lebo tvoj plán je síce pekný, ale dá sa uskutočniť len so súhlasom Peržanov. Peržanov? Žartuješ? Tí sa ešte dlho nespamätajú z výprasku pri maratóne. Nepočúvaš, čo vravia kupci vracajúci sa z Anatólie? Perský kráľ Xerxes mobilizuje vojska. Hodlá nás napadnúť. Ako sa bude brániť aténsky muž bez kopie, luku a štítu? Ako mu ho dáš, keď si rozfrckal celý štátny dôchodok na svoje lodičky? Ako dobre, že ťa s ním vyhostil, Aristeides. Ako to myslíš? Aj keď Peržan Atény napadne, tam, kam odchádzaš do vyhnanstva, sa nikdy nedostane. Posmievaš sa mi, Temistokles. Ale daj pozor. Z dobrodinca Atén sa čoskoro môže stať jeho škodca. Kam odchádzaš, Aristeides? Na Kerkíru. Prečo? No, aby som vedel, kde sa stretneme, keď sa stanem škodcom Atén. Zatiaľ, priateľu... Plníkom lode, čo sa vrátila z Kolchidy. Xerxes premosťuje Helespont. Tisícky vojakov, tisícky jazdcov sústredil na brehu Bosporskej úžiny. Chystá sa napadnúť Grécko. Ale najmä Atény. Vraj odčiniť porážku, ktorú jeho otcovi pripravili Aténčania pri maratóne. Pri Diovi. A ten tvoj kormidelník si vymýšľa. Nie, to, čo hovorí, videli aj spartskí lodníci. Sparťania zvolávajú vojnovú poradu všetkých Grékov na Isthmos. Britanovia zvolávajú snem, kde sa ustanoví naša delegácia. Poď, práve sa začína. Nejdem tam, Sikinos. Mal by si, Temistokles. Povráva sa, že bolo správnejšie počúvnuť Aristeida a dať Aténčanom strieborniaky na zbrane. Že tvoj návrh postaviť za ne lode bol chybný. Musíš sa obhájiť. Nejdem tam, Sikinos, pretože teraz ešte nie je správny čas obhajovať svoj návrh. A kedy bude? Až Aténčania sami pochopia, čo bolo dobré. Myslím si, že v tejto situácii to sotva pochopia. Práve v tejto situácii to pochopia, Sikinos. Len im tú situáciu musíme priblížiť z iného uhla pohľadu. Kam ideš, Temistokles? Zabezpečiť ten uhol pohľadu. Pustil cudzinec. Vpustil? Nik ma nevpustil. Sám som vošiel. Nik nemôže do veštiarne vstúpiť sám. Dobre, na budúce to budem rešpektovať, Kalchas. My sa poznáme? No, ty mňa asi nepoznáš, ale ja o tebe viem veľa. Iste. Kto by nevedel aspoň meno najvyššieho kňaza Apolónovho chrámu v Delfách? Viem o tebe viac než len meno. Si vdovec, máš dcéru, vravia, že dosť márnomyselnú, a ty si vraj nepodkupný muž. Čestný, až to bolí.
Verím, že to niekoho bolí. Nepodkupnosť je skutočne pekná vlastnosť. Prišiel si vzdať hold mojej povesti? Nie, Kalchas. Prišiel som ju naštrbiť. Počúvaj, cudzinec. Nemám čas na plané žarty. Menujem sa Temistokles. Temistokles. Za ten. Dobre, tak Temistokles. Nemám čas na hlúposti. Pythia sa už šla očistiť k posvetnému prameňu. O chvíľu zostúpi do podzemia. Musím za ňou odprevadiť dnešných prosebníkov. Počkajú. Pridiovi, čo si to dovoluješ? Odíď, lebo zavolám chrámovú stráž. S hanbou ťa vyvedú až za hranice mesta. To by som ti neradil, Kalchas. Ak by si to urobil, musel by som rozhlásiť tvoju hanbu. Pri božskom Apolónovi, o čom to ustavične rozprávaš? Ak ma budeš chvíľku počúvať, rád ti to objasním. Nečestnú vec si spáchal, Kalchas. Že o nej neviem. Prijal si posla perského kráľa. A čo je na tom nečestné? Čo taký perský kráľ mohol chcieť od delfskej veštiarne? Nie som povinný ti to zavesiť na nos. Nie si. Ani mne, ani iným. Tým však len vzbudzuješ zvedavosť ľudí. Pýtajú sa. A ak nedostávajú odpovede, domýšľajú si. A zda si chcel Xerxes nechať v Delfách veštiť? Sotva. Na výsledok svojho konania sa nebude pýtať Apolóna. Má predsa svojich bohov i svojich veštcov. Mohol chcieť len jediné. Ovplyvniť veštby, ktoré sú určené Grékom. Aby im nedávali nádej. Aby podlomili bojového ducha synov Helady. Čo? Nie je to tak? Čo ti Xerxov posol za to sľúbil? Keď ste sa lúčili, vraj ste obaja vyzerali nadmieru spokojní. Nič nám nesľúbila. Bolo to inak, než si to ty zveličil. A ako to teda bolo? Xerxes, perský kráľ, podľa jeho vlastných slov má v úcte posvetný okrsok boha Apolóna v Delfách. Ctí si jeho kňazov i veštcov. Nechce nič iné, len aby vykonávali nestranne svoju prácu a sprostredkovali ľuďom neskreslené odkazy Olympanov. Nestranne. Presne tak, nestranne. Tak ako ich zjaví božský Apolón Pythii. A ako ich potom kňazi zveršujú do posolstva a odovzdajú prosebníkom. Tak ako hovoríš. Kalchas, nemúď mi hlavu. Pythia omámená vôňou spaľovaných bylín nemá poňatia o tom, na čo sa jej prosebníci pýtajú. Iba bľaboce nesúvislé slová. Ty z nich potom tvoríš vety. Dávaš veštbe zmysel. Ak si slúbil Peržanovi, že to budeš robiť neutrálne, nič nehovoriac, brzdíš odhodlanie Grékov postaviť sa pre sile. Robíš presne to, čo nahráva Peržanom. Je to zrada, Kalchas. Zrada rodnej zeme. Ak Gréci prídu na to, že im veštby v Delfách dáva zradca, kto ti už bude veriť? Toto chceš rozhlásiť? Ak budem musieť. O čo ti ide? Chcem veštbu. Veštbu, ktorú zostavíš pre mojich rodákov. Ešte tu neboli. Prídu. A budú chcieť vedieť, čo znamená, že zbrane, ktoré ležia pred sochou bohyne Atény, nájdu dnes večer pofrkané krvou. Vraví, že ich ešte len nájdu. Ako vieš, čo sa stane dnes večer v Aténach? Nestaraj sa o to, čo sa stane v Aténach. Staraj sa o to, čo odpovieš Aténčanom tu v Delfách. Ty si prefíkaný intrigant, Temistokles. Nechaj si svoje lichvotky, Kalchas, a počúvaj. Chcem, aby vo veštbe bolo. Aténčania sa nedokážu Xerxovi ubrániť. Pridiovi, a ty vravíš o mne, že nahrávam Peržanom. Vydrž! Nedokážu sa Xerxovi ubrániť na suchu. Nedokážu čeliť jeho pešiakom a jazdcom. Nádej majú, ak sa mu postavia na mori. Čo ak odmietnem? Čo ak odmietnem Aténčanom takúto defenzívnu veštbu spísať? Čo urobíš? Už som ti to povedal. Potom ale ja vyjavím, že si ma vydieral. Nie, poviem, že si ma rovno chcel korumpovať. Že som chcel, Kalchas. Stalo sa. Ja som to urobil. Ale to je lož. V živote som neprijal ani obolosť. Lož či pravda?
Rozhodujúce je, čomu budú veriť ľudia. Nože ľudia zvyčajne radi veria tomu, čo vidia. Čo tu môžu vidieť? Čo? Len sa choď pozrieť na Agoru. Delfčania tam práve obdivujú v ušiach tvojej márnomyselnej céry veľké perské náušnice zo zlata, ktoré som jej inkognito poslal hneď po príchode do Delf. Nie, intrigán. Si zloduch, Temistokles. Zloduch. Moje zlo, ak ho udržíš v tajnosti, nikomu neuškodí. Naopak, prospeje. Mne i tebe. Vidíš ho? To je Temistokles. Ako sa naparuje. Ide si sadnúť rovno do prvého radu. A iba kvôli nemu sme teraz slabo vyzbrojení. Lodičky. Pri Diovi, čo nám teraz budú tie jeho lodičky platné? Občania aténsky, utíšte sa. Utíšte sa konečne. Pred týždňom sa udiali v našom meste nezvyčajné veci. Zbroj, čo leží pri nohách sochy bohyne Atény, sa skrvavila. To mnohých znepokojilo. Videli v tom neblahé znamenie. Aby sme sa dozvedeli, čo znamená, vyslali sme do Delfskej veštiarne poslov a požiadali božského Apolóna o odpoveď. Andronikos, prednes ju. Nuž teda. Atény, úbohé mesto, čuj ma. Apolón Delfský hovorí k tebe. Zeus už nad tebou svoju nedrží ochrannú ruku, a tak sa mesta ukrutný Peržan poľahky zmocní, zničí ho, spáli. Smrť istá čaká každého, čo by na odpor chcel sa postaviť azda. To je hrozné! To nemôže byť pravda. Občania, ticho! Vežba ešte pokračuje. Andronikos. Nádej však prinášam všetkým, čo ešte majú dôveru vo mňa. Počúvnuť moju, čo mienia radu. Osud vám velí opustiť mesto. Ženám i deťom poskytne azyl Salamis ostrov. A pred ním muži nech bránia chlapsky drevené hradby. Za nimi zvedú víťaznú bitku s prispením bohov a svojich zbraní. Nerozumiem, je to zmetené. Ani ja nerozumiem. Čo to znamená? Čo to znamená opustiť mesto? A kam? Dosť, Isagoras. Po poriadku. O slovo sa hlási Temistokles. Občania, Boh nám vraví, že mesto pozemnými silami neubránime. Že ho Peržan dobije a zničí. Pridiovi, a čo teda máme robiť? Lode, to je naša záchrana. Vystrojiť ich a brániť sa na nich. Tak znie odkaz Apolóna pre nás. Ale čo naše ženy a deti? Ovce, kozy? Čo s nimi? Ženy, deti, starcov i domáce zvieratá prevezieme na náš ostrov Salamis. A ten budeme našimi loďami brániť. To sú tie drevené hradby, čo spomína Veždba. Ale my sme dali sľub. Na vojnovej porade všetkých Grékov sme sľúbili, že našich mužov pošleme k Termopilskému priesmiku. Sľub splníme. Zabránime Peržanom vstúpiť do Atiky. Akurát nie na pevnine, ale na mori. Ale bez našej pomoci Spartania Xerxa nezadržia. Nezadržali by ho ani s našou pomocou. Nepočuli ste Veždbu? Xerxes sa dostane až k Aténam a vypáli ich. Strašné slová hovoríš, Temistokles. Nie sú to moje slová, Prytanos. Sú to slová Veždby. Sú hrozné a desia nás. Ale Veždba obsahuje aj slová nádeje. Len od vás, občania aténsky, závisí, či ich počúvnete a zachránite sa,
Alebo budete tvrdohlavo trvať na stratégii, ktorú vymysleli spupní Spartania a poženiete našich hoplitov k Termopilám, kde padnú vo vopred stratenom boji. Mám návrh. Hovor, Isagoras. Rady bohov neradno ignorovať. Mali by sme sa ich držať. Na plné bojové obsadenie lodí však nebude v Aténach dosť bojaschopných mužov. Preto navrhujem pojať medzi veslárov aj našich otrokov a povolať z vyhnanstva všetkých, ktorí sme tam poslednej dobe poslali. Ticho, ticho, občania. Iný názor, Temistokles? Je to dobrý návrh. Podporujem ho. Potrebujeme každú pažu, čo bude poháňať veslá. Každú ruku, čo udrží meč. Daj hlasovať, Prytanos. O všetkých návrhoch, čo tu padli, súčasne. Chlapi, pozrite! Atény! Naše mesto horí! Aj Akropola! Aj Akropola! Bohovia už dobili aj Akropolu! Apolónova veštba sa naplňa. Správne, Tyndaros. Apolónova veštba sa začína naplňať. A bez pochyby sa naplní aj jej zvyšok. Čln! Blíži sa k nám čln! Kde? Tam! Od spartských lodí! Zrejme posolstvo na vojnovú poradu. Je na tejto lodi váš Nautarchos! Áno, to som ja. Kto sa spýtuje? Eurybiades! Som veliteľom spartských lodí! Buď vítaný, Eurybiades. Poď do mojej kajuty. Toto je Sikinos, môj pobočník. Nemám pred ním tajnosti. Ani ja, nech zostane. Napokon je dobre, že budeme mať svedka, ako som prebral nad vašimi loďami velenie. Žartuješ. Sparta do spoločnej flotily vyslala 10 korábov. Ja velím 120. A 40 lodí požičali Atény Chaldíčanom. Aj Platajčania prijali naše velenie, takže akým právom si Sparta osobuje právo veliť všetkým Grékom? Právom najskúsenejšieho člena protiperského zväzu. Právom najhrdinskejšieho gréckeho mesta, ktoré sa doteraz jediné postavilo proti barbarskej presile, lebo slávne Atény nesplnili svoj sľub a nenastúpili k Termopilám v dohodnutom počte. Následkom toho Peržan postupuje Heladou. Následkom toho vám vaše mesto horí. Naša rada starších, Gerúzia, sa uzniesla, že vám už neradno veriť. Ak chcete ešte proti Xerxovi bojovať, tak len pod našim velením. Vaše argumenty sú smiešné, Eurybiades. Čože smiešné? Smrť nášho kráľa Leonida, ktorý hrdinsky padol pri Termopilách, je ti smiešná? 300 našich najlepších mužov, čo sa bránilo 100-násobnej barbarskej presile a leží tam nepochovaných, je ti na smiech. Eurybiades, ale to Temistokles nepovedal. Zle si ho rozumel. Zle rozumel? Vystríhali ma pred sliskými jazykmi Atenčanov. Všetko prevrátia, všetko prekrútia vo svoj prospech. Aj smrť hrdinov. A naozaj práve sa to stalo. Nie, Eurybiades, nestalo sa to. My si vážime obete, ktoré priniesla Sparta, aby barbarov zastavila. Statočnosť hoplitov kráľa Leonida vojde do dejín a my ju budeme s dojatím na veky spomínať. Slová. Leješ ich ako med do našich rán. Sú sladké, ale prázdne. Ešte si nepovedali jediný argument, ktorý by stál za to. A ja viem prečo. Prosto ho nemáš. Ale mám, Eurybiades. Mám argument, ktorý sa ti však nebude páčiť. Je starý už 10 rokov. Presne toľko, koľko nás delí od slávnej bitky pri Maratóne. Vtedy to boli zasa vojaci Atén. Sami, bez pomoci Sparťanov, čo porazili a zahnali na útek Dárejových barbarov. Nebudem sa s tebou hádať, Temistokles. Buď príjmeš našu ponuku, alebo sa naše lode vrátia do materských prístavov. Vrátiť sa by bola chyba, Eurybiades. Naše sily sa nesmú trieštiť. Na záchranu Grécka potrebujeme každú loď.
každý meč. Škoda, že ste na to prišli až teraz. Neprišiel som na to ani ja, ani ty. Je to stará zásada. Rozbroje rozložia aj najsilnejšie vojsko. Hovoríš múdro. Už sa len podľa svojich slov zachovaj, aby som nemusel našim povedať, že slová Aténčanov sú naozaj pekné, no stále iba prázdne. Dobre, prijímam. Prijímam vašu podmienku. V poriadku. Môj prvý rozkaz znie. Počkáme na ranný vietor a vydáme sa k Istmosu. K Istmosu? Ale my máme brániť náš ostrov, Salamínu. Pozri sa k brehu, Sikinos. Vaše mesto horí a zhorí aj Salamis. V Atike už Peržana nič nezastaví. Budeme brániť Istmos. To je brána na Peloponés. Tam Peržana zastavíme. Ale naše ženy a deti... Nechaj, Sikinos. V boji sa nehľadí na ženy a deti. V boji je prvoradá disciplína. Iba tá vedie k víťazstvu. Takýto názor sa mi páči. Vedel som, že naše argumenty vás napokon presvedčia. Tak pokojnú noc, Aténčania. Na svitaní vyrazíme. Ty chceš naozaj urobiť ráno to, čo ten Spartan navrhuje? Nepremýšľam, čo urobím ráno. Premýšľam, čo urobím hneď. Ako viem, Sikinos, ty hovoríš po persky. Persky? No, čo si som pochytil. Na dohovor to ale stačiť nebude. Nejde mi o dohovor. Ide mi o odkaz. Budeš vedieť reprodukovať odkaz? Odkaz komu? Odkaz perskému kráľovi. Čo? Zatvor ústa, Sikinos, a otvor uši. Dostaneš sa ku Xerxovi stoj, čo stoj a povieš mu toto. Pozdravuje ťa Temistokles. Veľký kráľ. Nautarchos aténskej Pozdravuje ťa Temistokles. Nautarchos aténskej flotily a vyslovuje ti svoj obdiv. Mám ťa uistiť o jeho náklonnosti k tebe. Želal by si, aby si zvíťazil radšej ty ako Gréci. Poslal ma k tebe bez vedomia ostatných, aby som ti oznámil, že Gréci sa radia o úteku, lebo majú strach. Kráľu, máš teraz príležitosť vykonať najslávnejší čin tejto vojny. Ak necháš uzavrieť svojimi korábmi salamínsku úžinu z oboch strán, Gréci nebudú mať kade uniknúť. Zničíš v jedinej bitke celé ich ľudstvo. Aristeides, kde si sa tu vzal? Ako muž, čo má v úcte zákon, som poslúchol uznesenie snemu. A vrátil som sa z vyhnanstva, aby som sa hlásil do vojenskej služby. Na obranu nášho rodného mesta. Kde mi určíš miesto? Hneď. Len mi najprv povedz, ako si sa dostal na moju loď. Mesto drží Xerxes, takže odtiaľ asi nie. Priplavil som sa na malej bárke cez úžinu medzi pevninou a ostrovom Salamis. A mal som šťastie. Len čo som sa cez ňu dostal, uzavreli ju perské lode. Čože, to si skutočne videl? Isteže. Grécka flotila sa ocitla v pasci. Nemôže sa z tejto zátoky dostať na šíre more. Ale teba ako by to tešilo. To nie je dobrá správa pre hlavného veliteľa. Tu máš pravdu. Pre hlavného veliteľa to nie je dobrá správa. Pre Grécko však výborná. Tomu nerozumiem. Čo je to za hádanku? Nelám si s ňou hlavu, Aristeides. Nech ju vyrieši Euribiades. Ten je od večera hlavným veliteľom. Euribiades? Nautarchos spartskej flotily? Presne ten. Poď, preplavíme sa k jeho lodi. Nech tú správu o uzavretí úžiny počuje Prečo nie si na svojej lodi, Temistokles? Vydal som predsa jasný rozkaz, nie? A zda si mu nerozumel? Rozumel som mu, Euribiades. Vtedy, keď si ho vydal, som mu rozumel a akceptoval som ho. Pravda, teraz ho už akceptovať nemôžem. Čo sú toto zase za aténske vykrúcačky? Vypočuj si najprv, ako sa zmenila situácia, Euribiades, a potom posudzuj naše konanie. Neviem o žiadnej zmene. Čo sa mi to tu usiluješ nahovoriť? Ja už nepoviem ani slovo. Pravieť bude očitý svedok.
Aristeides, hovor! Eurybiades, to, čo ti teraz poviem, som videl na vlastné oči. Aj západnú bránu Salamínskej úžiny uzavreli Peržania. Minimálne 100 lodí, trup pri trupe vytvorilo nepreniknuteľnú hrádzu. To nie je možné! Vymýšľaš si! Čakáme na potvrdenie, alebo na zmenu rozkazu. Musím si to premyslieť. Na to nie času. Rozkaz musí padnúť hneď. Neviem. Skutočne neviem. Aristeides, si svedkom. Hlavný veliteľ v kritickej chvíli nevie rozhodnúť. Stáva sa tak nespôsobilým byť hlavným stratégom. Podľa zaužívaných zvyklostí vo všetkých gréckych vojskách v takej situácii preberá velenie jeho zástupca. A tým som ja. Eurybiades, ujímam sa velenia. Čo chceš prikázať? Útok! Proti 10-násobnej presile? To je šialenstvo! Isté, ale šialenstvo má iba krôčik k hrdinstvu. Hrdinstvo zase len krôčik k víťazstvu. A ten krôčik nám pomôže spraviť Apolón. Nerozumiem. Ani nemusíš, Eurybiades. Teraz si môj podriadený a podriadený vojak nemusí rozumieť. Musí iba počúvať. Nechaj stiahnuť veliteľskú vlajku zo svojej lode. Vlajkovou loďou bude od tejto chvíle moja loď. Sikinos, si to skutočne ty? Som. No bolo na mále a už by som nebol. Hlavný veliteľ Peržanov tvojmu odkazu nechcel uveriť a žiadal Xerxa, aby ma nechal naraziť na kôl. Ale ich kráľ si je taký istý svojim víťazstvom, že ma veľkoryso prepustil. Odkazuje ti, ako svojmu priateľovi, že sa máš držať v úzadí, inak neručí za tvoj život. Takže zaútočia. Len čo vyjde slnko na 3 prsty nad obzor. Dovtedy majú Peržania zhotoviť Xerxovi na brehu drevený trón. Mieni sa na bitku dívať ako na divadelné predstavenie. No veď mu ho pripravíme. Pravda s iným koncom, než očakáva. Prekvapíme ich. Zaútočíme ešte za tmy. Ulejte vína do mora na usmierenie boha Poseidona. Vytiahnite na stožiar vlajku Nautarcha. Trubači, ohláste útok. Vytiahnuť plachty. Rytmus pre veslárov. Veslári, zaberte. Na Peržana. Na nich. Zlomte im väzy. Vycete všetku krv. Čo? Ty, Temistokles, čo zasa odo mňa chceš? Čo chcem? Nič, iba k gratuláciu. Nebolo ti dosť pôct, ktoré ti usporiadali v rodnom meste. Mám ťa velebiť ešte aj ja, ktorý vie, čo sa za tvojim víťazstvom skrýva. A čo sa za ním skrýva, Kalchas? Zda si zabudol. Podvod, klamstvo a vydieranie. Ale Kalchas. Aký podvod, keď sa slová veštby do bodky naplnili? Aké vydieranie, keď ti za tvoje služby privážam bohatú odmenu? Korisť, čo mi pripadla z výstroja Peržanov, kladú moji ľudia k nohám Apolónovej sochy. Zlaté trojnožky, strieborné riady a mnoho ďalších darov. Odnes si ich zase späť, Temistokles. Odmietaš dary? Odmietaš prejavy vďačnosti občanov nášho mesta Bohu, ktorý mu dal nádej svojou veštbou a stál pri ňom v krušných časoch? Mal by si byť rád, že sa takto posilňuje kult, ktorému slúžiš, a tým aj tvoje postavenie v ňom. Tvoje dary Apolónov kult neupevňujú, naopak podrývajú ho.
Apollón je strážcom harmónie, ktorá drží svet pohromade. Každá bezbrehosť, výstrednosť, nemiernosť harmóniu sveta ohrozuje a Apollóna uráža. Len vyjdi z tohto chrámu a prečítaj si zásady, čo sa skvejú na tympanone nad vchodom. Všetkého s mierou. Tvoje dary prekračujú mieru, sú teda neslušné, nemožno ich prijať. Nebuď úzkoprsý, Kalchas. Mal si naozaj prečítať naše zásady na tympanone. Ďalšia z nich znie: vyhýbaj sa márnomyselnosti. Nie som márnomyselný. Ale si. Len márnomyselný a pyšný vojvodca sa chvastá veľkosťou svojej koristi. Dobre mu robí, keď ju ostatní vidia a obdivujú. Choď už a odves si svoje zlato i striebro. Náš chrám ich nepríjme. Už preto, že nechce stáť na začiatku tvojho konca. Už len dať to do veršov a bude z toho veštba. Je to veštba, Temistokles. Veštba, ktorá sa čoskoro naplní. Ale si žiješ, Temistokles. Čo si mi priniesol, Sikinos? Priniesť som nepriniesol nič. Ale dúfam, že si niečo odnesiem. No, skutočne to bude príjemný rozhovor. Myslím, že nebude. Ľuďom totiž nebýva príjemné, keď sa im pripomínajú nesplnené sľuby. Prestaň, Sikinos, povedz otvorene, po čo si prišiel. Veď som to povedal. Pripomenúť ti tvoj sľub. Sľúbil si, že ak budem s tebou hrať, nikdy neprehrám. A prehral si? Neprehral. Neprehral si ani ty, ani Atény, ani celé Grécko. Pod mojím velením. Dosť, Temistokles. Pri bohoch olympských už sa nechvastaj. Všetkým tým už ideš na nervy. Ja vravím o koristi, o podiele z nej. Ale veď si ho dostal. Dostal si z koristi podiel ako každý iný. O to ide. Ako každý iný. Ale ja som bol tvoj pobočník. Ba čo viac, nasadil som krk a vliezol priamo do pažeráka barbarov, kým si ty hovel v bezpečí svojej lode. No pri delení koristi si ty zhrabol nepomerne viac, než všetci velitelia dokopy. Pri Diovi, nie pre seba. Môj zväčšený podiel, na ktorý mám mimochodom ako hlavný veliteľ víťaznej bitky nárok, som daroval Apolónovmu chrámu v Delfách. Vieš za čo? Viem, za čo si daroval. Viem i prečo ti Delfy dar vrátili. Ach tak, preto si tu. Temistokles, myslím si, že by si vrátený dar nemal nechať. To ani nemienim. Mal by si ho rozdeliť podľa zásluhy medzi najstatočnejších bojovníkov, medzi ktorých sa pri všetkej skromnosti ako tvoj pobočník rátam aj ja. Tak ani to nemienim. Pri hekate, tak potom čo mieníš? Mienim svoj podiel darovať Aténam. Mienim zaň nechať postaviť okolo mesta pevné hradby, aby sa už nikdy žiaden nepriateľ ani nepokúšal vypáliť ho. Rozumieš? Najchudobnejší získajú prácu a všetci ostatní pocit bezpečnosti. Chudobný prácu. Ostatný bezpečnosť. A ja zase utriem nos. Ty jazda nie si Aténčan. Som Aténčan, ale aj tvoj priateľ. A na to ty zabúdaš. Čo ak na to v istej situácii zabudnem aj ja? Počkaj, ako to myslíš? Pokoj s tebou, Temistokles. To podsvetia psíot. 3 jednotky, je to možné? Zdá sa, že sa šťastie obracia, Isagoras. Podaj mi kocky. Pokoj s vami, priatelia. Pozri sa, Tyndaros, kto k nám nezavítal. Prišiel si jazda s nami zahrať, Sikinos? Ale prosím ťa, Isagoras,
Kde by taký boháč hral s takými chudákmi, ako sme my odrobniaky? Ten, keď už ide hrať, vsádza sumy, o ktorých sa nám ani nesníva. Ach, máš pravdu, Tyndaros. Zabudol som, že ako pobočník hlavného veliteľa skasíroval 2 vozy striebra. Proti tomu by bola výhra od nás úbohý prd. Riekate, chlapi, neštvite ma. Veď všetci viete, ako som dopadol. No. Ja neviem. Ako? Ty to vieš, Isagoras? Nevysmievaj sa mi, Tyndaros. Dobre vieš ako. Dopadol som ako hlupák. Pridiovi, a keď si spomeniem na to, že keby nie mňa, tak by víťaz od Salamíny ležal kdesi v zabudnutí Tartaru. Chváliš sa, Sikinos, chváliš, len škoda, že nám nikdy o tom nič bližšie nechceš povedať. A poviem. Len mi požičaj do hry a poviem. Pridiovi, čo sa bude modliť? Si ty líška, Sikinos. Prešibaná líška. Za nejaký tvoj výmysel ti mám vysoliť 2 oboly. Na to ti ja neskočím. Pýtaj si od Isagora. No ja mu rád požičiam, skutočne. Ale najprv mi musí vrátiť to, čo so mnou prehral minule. Do Tartaru, chlapi. Majte zľutovanie. Vy neviete, čo to pre mňa znamená. Už týždeň si nezahrať. Ale ja to viem. Nejaký si mi povedomý cudzinec. Hrali sme už niekedy spolu? Hrali. Ale vtedy si hral na Temistoklovej strane. Aha, už viem. Ty si Eurybiades, nautarchos pacej flotily. Počo si prišiel do Atén? Prišiel som sa chrániť. Posmievaš sa mi? Nie, vážne. Idem okolo a vidím, že jeden môj známy potrebuje pomoc. Požičiam ti. Koľko potrebuješ? Dnes si zo mňa, tuším, každý robí len srandu. Potrebuje aspoň 2 oboly, aby mi ich mohol vrátiť. 4. 2 pre ňoho a 2 do hry. Čo povieš? Dáš mi ich? Požičiam. Chytaj. No, páni. Ty to myslíš vážne? 4. Naozaj 4. Ďakujem. Dúfam, že sa ti s nimi bude dariť. Zajtra sa u teba zastavím. A potom sa vyrovnáme. Tak, chlapi, ideme na to. Hraj. Eurybiades, si to ty? Čo ťa priviedlo do Atén? Tento hrmot, čo sa tu vôkolo zýva. Počuť ho až do Sparty a nedá nám spať. A netáraj. Netáram. Spartu znepokojuje, že si Atény stavajú okolo mesta múry. A zda sa chystáte na vojnu? A proti komu? A zda proti nám? Trápia nás takéto otázky a tak ma naša rada starších vyslala, aby som zistil, čo to znamená. Ach tak. Tak oficiálne. Neoficiálne, teda tajne, mám poverenie zamedziť ďalšej výstavbe. Prečo mi to vravíš, keď je to tajné? Lebo dúfam, že v tebe nájdem spojenca. Spojenca proti výstavbe múrov? Nie, spojenca proti Temistoklovi. Lebo on stojí za tou výstavbou. Či nie? Si informovaný. Získal som si dobrých informátorov. Eurybiades, výstavbu opevnenia schválil náš snem. Hradí ich zo svojich prostriedkov víťaz Salamínskej bitky. Viem. Z nespravodlivo prisvojenej koristi, ktorú daroval Delfám. A ktorú mu delfskí kňazi vrátili. Musí sa uznať, je prešibaný tento Temistokles. Hanbu, ktorú mu tým Delfy spôsobili, zakrýva takto veľkodušnosťou. A preto bude ťažké niečo proti Temistoklovi podniknúť. Nebudeme nič podnikať. Iba ho necháme vyhostiť. Temistokla? Víťaza od Salamíny? Temistokla, zradcu Atén a celého Grécka. Žartuješ však. Pravdepodobne nevieš to, čo viem ja. Gerúzia ma vybavila dostatočným obnosom, aby som si získal hoci ktorého Aténčana. Neviem, o čom hovoríš. Istý jeho priateľ, dôverný priateľ,
mi za 4 obory odprisahal, že Temistokles tajne paktoval s perským kráľom. Počkaj, vypočuj ma. Pred bitkou sa s Peržanom dohodol, že gréckemu loďstvu nastavia pascu. Prekrútením skutočnosti i tvojho svedectva ma prinútil k rezignácii na hlavné velenie. Bol si pritom, vieš, a viedol grécke lode do záhuby proti 10-násobnej presile. Ale zvíťazili sme. Zvíťazili! Pretože sa Gréci bili ako levy. Zmocnil sa ich hrdinský duch, podľahli vlastnému entuziazmu. Na tom nemá Temistokles žiadnu zásluhu. Teraz sa nechá oslavovať. Tvári sa ako vlastenec, ale kedykoľvek môže zradiť. Peržan sa len stiahol, pripravuje sa na ďalší úder. Bude mať tento raz uľahčenú úlohu, keď má svojho človeka priamo medzi Grékmi. To ti ten tvoj zdroj potvrdí? Áno, pred súdom to potvrdí. Ak Temistokla niekto obviní. A to mám byť ako ja? Eurybiades. Temistokles dal mnohým prácu. Obdiv medzi Aténčanmi k jeho osobe stále žije. Nie u všetkých. Napríklad takí Artemidiny kňazi sú pobúrení, že pred ich chrám si dal postaviť svoju sochu. Pritanom zasa lezie na nervy, lebo sa ustavične starie do riadenia mesta. Ak ide o nervy, v mojich zapracoval už dávno. Počítam s tebou, Aristeides. Potrebovali by sme ešte jedného spojenca. Pozhováram sa s predsedom Pritanov. Ak by si potreboval... Nie. Zatiaľ nie. Zdravím ťa, Temistokles. Pritanov z mestskej rady. Máš problémy pri stavbe mestských múrov, či ti robí starosti výber mýta? Ja nemám problémy. A ak ma nejaká starosť trápi, tak o teba, Temistokles. Ale Pritanos, každý má svojich starostí dosť. Prečo by ťa mali trápiť ešte aj tie moje? Ja si ich vyrieším sám, ak sa pravda nejaké vyskytnú. Už sa vyskytli, Temistokles. Obžalovali ťa. Obžalovali ťa z vlasti zrady. Z vlasti zrady? Mňa? Hrdinu salamínskej bitky? A čímže som ju spáchal? A zda tým, že som porazil Peržanov? Že som beznádejné položenie Grékov premenil na víťazstvo? Sám tej žalobe celkom dobre nerozumiem. Vraj si sa spolčil s kráľom Peržanov. Nezmysel. Majú aj svedka. Dôveryhodného svedka. Tvojho pobočníka. A čo keď to popriem? Čo? Je to taľafatka. Ako by si nevedel, ako to na ľudových súdoch chodí. Dáv nesúdi podľa závažnosti argumentov, ale podľa momentálnych sympatií, ktoré k obžalovanému má. A tie sú k tebe, prepáč, že to poviem, teraz nie najvrelšie. Prekliatý Sikinos. Mal by si zvážiť. Čo? Čo by som mal zvážiť? Či sa na súd dostavíš, alebo radšej... Ujsť? Ale tým by som žalobu len priznal. Lepšie zostať živým a nosiť pečať zradcu na čele, ako byť zradcom s pohárom jedu v žalúdku. Mám do smrti žiť s takým byľakom. Prečo do smrti? Situácia sa môže zmeniť. Averzie, ktoré voči tebe teraz medzi Atenčanmi vládnu, počase opadnú. Ľud si spomenie na tvoje zásluhy, povolá ťa späť a ty sa očistíš. To však môžeš urobiť len vtedy, keď zostaneš žiť. Zostať žiť. Žiť ako vyhnanec. Dnes vypláva loď na Naxos. Poznám kormidelníka. Zbal si potrebné veci. Bude dobré, keď sa na lodi skryješ už teraz. Vidíš tam tú loď, Aristeides, čo práve opúšťa Aténsky prístav? Takže sa ti to podarilo? Podarilo. Zaujímavé, ani sa veľmi nevspieral.
takže na tej obžalobe predsa len čosi bude. Náš svedok tvrdí... Ja viem, čo tvrdí svedok Aristeides, ale na súde by jeho slovo stálo proti slovu Temistokla. A ako poznáme jeho výrečnosť, napokon by mienku ľudu strhol na svoju stranu. Máš pravdu. Takto je to lepšie. Je preč i bez súdu. To zase nie. Súd byť musí. Nebudeme riskovať, že by ho ľud niekedy povolal späť. Verdikt v tejto situácii bude jednoznačný. Navyše, keď sa ľud dozvie, kam jeho loď smeruje. Na Naxos. Naxos je náš spojenec, takže nerozumiem. Nie, Aristeides. Temistokles má namierené do Milétu. Kormidelník má príkaz vysadiť ho v Miléte. A to je mesto stále pod vplyvom Peržanov. Skvelé. To ti jazda našepkali všetci démoni. Temistokles ušiel k Peržanom. Teraz už nik nezapochybuje o jeho zrade. A tak nech to aj zostane. Zradca na večné veky. Pustite ho a snímte mu putá. Pristup bližšie. Nech si ťa obzriem. Takto vyzerá muž, čo prekabátil a napokon porazil vojská môjho otca. Ako sa voláš? Tie vaše grécke mená mi nejdu cez jazyk. Temistokles. Kráľ kráľov, volám sa Temistokles. Temistokles. Vieš, že mi všetci radia, aby som ťa nechal naraziť na kôl? Temistokles. Taký čin by nenasvedčoval povesti o tvojej veľkodušnosti, ktorou si známy, kráľu. Máš pravdu. Na čo si špiniť ruky, keď ťa môžem poslať domov a tvoji rodáci to spravia za mňa? Odsúdili ťa za vlastizradu. Vieš o tom? Ani to by nebolo veľkodušné, kráľu. Tak. Ani veľkodušné, ani múdre. Si rozumný vojvodca. Múdro, srdnatosť a statočnosť v boji si u nás vážime. Ušetrím ťa, Temistokles. Ušetrím tvoj život. Už len preto, že aj ako si kvôli tebe som sa dostal na trón. Nevedel som, že mám takú zásluhu. Áno, máš. Môj otec Xerxes sa po bitke po Salamíne stiahol z Grécka. Hoci mal stále viacnásobnú prevahu. To mnohí na dvore považovali za zbabelosť. Zabili ho. Zbabelý kráľ u nás nemôže vládnuť. A tak sa trón uvoľnil pre mňa. Ach tak. Gratulujem. Negratuluj. Žil som v hrách a zábavách, teraz mám starosti. Tvoje víťazstvo v očiach mnohých našich kolónií sa javí ako slabosť ríše. Chcú ju využiť, búria sa, ako teraz v Egypte. A tvoji rodáci ich v tom podporujú. Poslali im na pomoc bojové lode. Tvoje lode, Temistokles. To je mi ľúto, kráľu. Ja ti to nevyčítam. Keď spomínam, že sú to tvoje lode, tak tým chcem povedať, že vieš ako na ne. Že poznáš ich prednosti i slabosti. Iste, kráľu, poznám aténske lode. Veď som ich staval. Staval si ich a aj si im velil. Priviedol ich k víťazstvu. Nerozumiem. O čo ti ide? Priviesť ich teraz k porážke. To ako... Presne tak. Menujem ťa týmto veliteľom perskej flotily. Povedieš ich do egyptskej delty a porazíš tam aténske loďstvo. Nie, kráľu, to nemôžem. Žiadam ťa len o drobnosť. O jediný čin. Potom ťa čaká 50 talentov ročného dôchodku a možnosť usadiť sa v mojej ríši na mieste, ktoré si sám vyberieš. Kráľu, skutočne by bola zrada. Zrada na kom? Zrada na tých, ktorí ťa za zradcu už považujú. Zrada vlasti? Skutočná zrada. Vspieraš sa moje vôli? Uváž. Radšej byť zradcom vlasti a žiť, ako ním nebyť a nebyť vôbec. Toto som už raz počul. No, keďže žiješ je zjavné, ako si sa vtedy rozhodol. Máš pravdu.
Žijem. Tak ži aj naďalej. Zajtra vyplávaš. Odveďte ho do prístavu. Chvíľočku. Ak je vôľa osudu, aby som vyplával, vyplávam. Ale sám. Nalodím sa na Cháronovú bárku bez vašej pomoci. Čo to táraš? Len to, že sa nepoplavím do Egypta. Vybral som si inú loď. Cháronova bárka smeruje do posvetia. Zadržte ho! Zadržte ho! Babráci, komu vyťahol ten med z pošvy? Tebe, ty darebák! Odvedte ho a popravte! Ďakujem, kráľu. Preukazuješ mi tým poslednú láskavosť. Z tvojho rozhodnutia neumieram ako zradca, ale ako bojovník, ktorý berie so sebou aspoň jedného Peržana. Skončila sa pôvodná rozhlasová hra Mojmíra Grola Prípad Temistokles. Zvuk Peter Vaško, dramaturgia Hana Rodová, výber hudby a réžia Peter Vilhan. Osoby a obsadenie: Temistokles Jozef Fila, Sikinnos Vlado Bálint, Aristeides Peter Himič, Kalchas Igor Šabek, Euribiades Peter Cibula, Pritanos Peter Macko, Isagoras Robert Čudík, Tindaros Juraj Zeťák, Kráľ Peržanov Vlado Kráľ.